Je to prvý diel novej série menom Google formuláre s Yetim. S Yetim kvôli tomu, že používam mikrofón tejto značky. V dnešnej lekcii si ukážeme, ako sa prihlásiť do Google formulárov, povieme si, čo vlastne to sú Google formuláre a vytvoríme si prvú jednoduchú otázku. Takže máme účet na Gmaili, cez aplikácie Google sa dostaneme do disku. Tu máme nové a vytvoríme si nový formulár Google. Názov dám Excel, pretože pripravujem otázku z Excelu. Popis, otázka s výberom možností. No, čo to vlastne ten formulár je, na čo slúži? Slúži na zber dát od ľudí. Môžeme poslať odkaz na náš formulár cez e-mail a tento formulár nám tieto dáta zberá, urobí nám z toho grafy, úzko to spolupracuje s Excelom. Tu máme otázky a tu budú odpovede. Tu sa budú prijímať, vidíme, že tu máme Excel, vytvorenie tabulky, môžeme zakázať príjem odpovede, môžeme povoliť príjem odpovedí. Vrátim sa späť na otázky. Zmeníme si vzhľad ešte. Prispôsobiť motív cez túto ikonku, cez túto paletu. Máme tu farby. Vidíme, že jednak tam máme názov tej farby a jednak 16-kový kód. Ten kód 16-kový používa okrem číslic 0 až 9 aj písmena A až E. A až F. Ačko je ako keby 10, Bčko 11, Cčko 12, Dčko 13, Ečko 14, Fko 15. No a tie farby sú zakodované hexadecimálne pomocou RGB. Red, green, blue. Červená, zelená, modrá. Maximálna hodnota v 16-kovej sústave pre dva symboly je FF. To nám určuje vďaka tomu kódu RGB prvé dva symboly nám určujú, alebo prvé dve čísla, koľko tam je červenej, ďalšie dve, koľko je tam zelenej, green, Gčko, a posledné dve, koľko je tam modrej. Maximum je to FF. To je v desiatkovej sústave 255. Vidíme, že to červená farba. Je tam maximum červenej, žiadna zelená, žiadna modrá. Čo sa stane, keď tam pridám maximum zelenej? To sú tie druhé dve čísla, dám tam maximum zelenej. Je tam maximum červenej a pridám ešte maximum zelenej. Zmiešaním červenej a zelenej vznikne žltá. To vidíme jednak v tomto kružku, jednak v tomto kružku, jednak v tomto kružku. No, kebyže tam ešte pridáme maximum modrej, FF, vidíme, že nám vznikla biela farba. Biela, biela. Ja mám obľúbenú farbu, takzvanú farbu zlatého prútu, čo by malo byť DA, to je, koľko tam bude červenej, potom koľko tam bude zelenej a ešte koľko tam bude modrej. Vždy dvojica znakov. Môžem dať pridať, mám to niečo použité, môžem troška to stmaviť. Môžem ešte zmeniť štýl písma na hravý, dajme tomu. No a prvá otázka. Budeme mať nejaký vzorec a budeme mať určiť, čo bude výsledkom. Tú otázku môžeme písať, môžeme dať obrázok. Nám sa bude hodiť obrázok, takže vrátim sa do Gmailu. Použijem na to skratku. Som nie v Gmaili, ale ešte lepšie v disku. Tu si vyberiem tabulky Google a vytvorím si vzorec, kde použijem
logickú funkciu, logický operátor alebo. Tento nám vráti pravdu jedine a jedine vtedy, keď aspoň jedno z tých dvoch je pravda z tých dvoch. Z dvoch podmienok. Prvá podmienka bude, že v tejto bunke a jedna musí byť emoji, dajme tomu mamuta. Emoji sa dáva vždy do úvodzoviek, podobne ako hociaký iný text. Keby to bolo číslo, úvodzovky nedávam. No a čo tam dáme? Mamuta. Takže chceme, aby v bunke A1 bol mamut. To je tá prvá možnosť. Druhá možnosť, môžeme si dať tento otáznik, aby sme mali pomoc. Takže prvý argument sme dali, že musí byť mamut. Zelená farba je nápoveda, nám určuje, že teraz sme tu. My môžeme použiť buď bunku A2, alebo tú istú. Ja použijem tú istú bunku. Opäť ma zaujíma táto bunka a opäť ma zaujíma jej hodnota. Opäť to bude emoji, opäť to bude ako keby text, takže úvodzovky. A vyberieme si emoji tohto zvieraťa. To vyzerá byť ako diviak. Uvidíme, čo to je. Vyzerá, že to má nejaké kely. Uvidíme, keď to zväčším. Môžem dať Enter, sa mi tam automaticky doplní nakoniec zátvorka. Aby ste to lepšie videli, ten riadok zväčším, písmo až 36, dvojklik, aby sa prispôsobila veľkosť bunky. A teraz mám takýto vzorec a chcem tam nejako dostať pravdu. Tak tam dám emoji toho druhého zvieraťa. Musím tam dosiahnuť to, aby tam blikal kurzor. Až teraz môžem zadávať to emoji. Dám tam to zviera. No, vyzerá to diviak. A dám Enter. Mám pravdu, pretože pravda je vtedy, keď v prvej bunke je buď mamut, alebo diviak. Môžeme si to vyskúšať ešte na tom mamutovi. Nič znamená false. Musím tam blikať kurzor. A teraz ideme toho mamuta nájsť. Mamut je tu. Dám Enter. Pravda. Teraz tam dám nejaké iné emoji a to bude moja otázka. Dám tam, dajme tomu, lienku. Keď dám Enter, stále je to false, pretože pravda to bude nie vtedy, keď tam bude buď mamut alebo diviak. Tak, toto má byť moja otázka, že čo bude v bunke B1. Tak dám to tak, aby som tu videl ten vzorec a urobím z toho obrázok. Na Windows sa dajú robiť obrázky, ak stlačíte Windows, Shift a S. Windows to je tá klávesnica, klávesa, kde sú také okienka. Logo spoločnosti Microsoft. Takže označím to, aby bolo vidieť aj vzorec, aj trochu okolie. Toto bude moja otázka. Čo bude v bunke B1, keď stlačím Enter? Takto by som to mal napovedu, že false, takže tento obrazok môžem zahodiť, nebude ma zaujímať. Ja používam iMac, vám to bude troška ináč vypadať na Windowsoch. Takže false dám preč, aby nebola vidieť tá napoveda. Znova dám dvojklik a znova použijem skratku na vystrihovanie. Označím aj trocha okolie. Tak som spokojný. Mám pripravený obrázok. Môžem sa vrátiť do Google formulárov. Som tam. A dám tam aj otázku, aj obrázok. Pripravím si obrázok. Prehliadať.
stiahnuté a mal by to byť tento obrázok. Máme ho tu a tu dáme tú otázku. Čo bude v bunke B1, ak stlačím Enter? No a vyberieme prvú možnosť. False. A druhá možnosť bude pravda. Motív si zatvoríme. Máme tu oko, ukážka. Kliknem na to oko a takto budú vidieť naši klienti ten náš test, ten náš dotazník. Čo bude v bunke B1, ak stlačím Enter? Ak si myslím, že false, dám toto. Ak si myslím, že pravda, dám samozrejme druhú možnosť. Dám false. Ak chcem zmeniť výber, dá sa to. Môžem vymazať výber. To urobím v podstate to isté. Takže dáme false, odoslať. Vaša odpoveď je zaznamenaná. Odoslať inú odpoveď. Teraz odošlem znovu false. Tento raz si predstavte, že je to nejaký tretí klient, ten odošle pravdu. Ideme späť na to naše editovanie, kde sme to editovali. Tu je to a vidíme, že tu máme odpovede, tri odpovede. Dvakrát bolo false, jedenkrát bolo pravda. Takže dvaja klienti, dvaja žiaci chápu, ako funguje OR, jeden nechápe. Tu máme otázku. Máme to aj takto zobrazené. Dve odpovede false, jedna odpoveď pravda, jednotlivec. To je to, čo vidí. A aj zodpoveď. Prvý zodpovedal false, prvý jednotlivec. Prejdeme na druhého jednotlivca. Ten mal tiež false. A tretí odpovedal pravda. Zatiaľ nesledujeme, kto to odpovedal. Nemáme vôbec žiadne údaje o tom. Ale princíp fungovania formulárov by mal byť už jasný. Slúži na zber dát.